Televízia Lux v spolupráci s Aquacity Poprad vás poprvýkrát pozýva na rekondičný pobyt spojený s duchovným programom. Doprajte si dokonalý relax v štvorhviezdičkovom hoteli s polpenziou priamo v akvaparku. Užite si množstvo bazénov a výriviek s termálnou vodou, saunový svet, fitness a aquaerobik pod odborným dohľadom. Spolu s certifikovanými inštruktorkami Mariou Benčatovou a Ankou Krutkovou sa naučíme základom pohybovej aktivity Nordic Walking priamo na Štrbskom plese. Povzbudí nás aj kresťanská fyzioterapeutka a lektorka Alena Červeňáková, ktorá nás naučí, ako sa starať o naše telo, chrám Ducha Svätého v každom veku. Súčasťou pobytu bude aj bohatý duchovný program s kňazmi televízie Lux a vystúpenie hudobnej skupiny Class Folk. Cena pobytu je 299 €. Objednať si ho môžete v e-shope televízie Lux alebo na známom telefónnom čísle.